Takže ja vás zdravím. Vítajte u prvého dielu, takého krátkeho dielu, len ukážkového dielu proste z hry Minecraft a je tu so mňou aj kamoš, ktorý bude tiež natáčať na kanáli Let's Play Make. Je to taký spoluzakladateľ, je to dokonca aj na jeho mobil, telefónny, takže tak. A tvoríme takúto adventure mapu pre koho, kto je napísané v tejto malej budke, je to na command bloky. A taký malý tutoriál, kto by nevedel, tak také základné veci, teleportácia. Napíšete /tp zavináč buď pre A, to je pre všetkých playerov, R pre nejakého náhodného hráča, alebo P, myslím, to je len toho, čo je blízko, alebo tak nejako. Alebo len pre jedného, keď hráte single player. A chcete si urobiť v kreatíve takéto niečo. Tak. Potom tuto príkaz save. Save. Proste toto. Počkaj, ja vám neviem, keď som vám neukázal ten lomeno save a napíšete, čo chcete. A tuto je písmo, lomeno difficulty. Tieto základné príkazy sa normálne napíšu, ako napríklad tuto máme zadaný time, tuto zadaný tiež time, tuto máme zadaný teleport, tiež lomeno tp zavináč A, aby to portlo všetkých, nech sú kdekoľvek na tieto súradnice. Toto sú súradnice X, toto I a toto Z. Keď je tam mínus, tak napíšete mínus, keď tam není mínus, tak napíšete proste číslo. Tuto stávame blízko. Je to niečo jak It's better together. Ináč ty si ešte ani nepozdravil. Ok. Asi ho je slabšie počuť, lebo no. Teraz má nejaký problém. Neviem. Čo to je? V začiatku je väčšinou dosť slabo počuť, niekedy ani počuť není, takže budú to ťažké let's play, ale tak nejako to vie, to zase nevychádza. No to je jedno. Kto to spozná? Podľa tej vlny. Čo, podľa čoho? Podľa tej vlny. Jo, počkej! Ty vole, ja tu nad tým rozmýšľam a ja som nedal tie svetla sem, ja troll, teraz už mi to vychádza. Ach jo, to je také, nemyslíte. Kde môžem spraviť niečo také, že kejgru? Keď čo? Čakaj, ja spravím tu na kejgru, takú tady. OK. Tuto. Čo spravíš? No tuto, pozri. Čakaj, už tam idem. Kde si? Aha, akože tu baví vstup. Pre nás. Aha. Nič, ja spravím dole kejgru. Jo, kejgrum, ja som počul niečo iné. Počkaj, kde bude koniec? Asi, dajme tomu, že tu nebude koniec toho blízka. Budú dvere, ktoré sa otvoria, keď to on dá, že? A tam to bude viesť dole. Ja to spravím takto, aby sa tam nemohol už dostať. Chápeš? A oni sa tuto stretnú, ale budú sa vidieť len cez sklo. A potom sa tam potom sa stretnú a budú šťastní, že sa našli a neviem, či som vám povedal, ale budeme to spamovať pre jedného let's playera, aby si to zahral. Nechceme si tým ako robiť reklamu alebo proste niečo, proste len sme sa rozhodli, že chceme pre niekoho alebo urobiť adventure mapu. Nám nenapadlo proste, že nejak urobíme bedne, proste takto vznikol ten nápad. To boli proste takto bedne a
mňa napadlo, že proste medzi, ako keby dám tam tabulku a medzi to dáme vlnu. Podľa toho, že aká je to vlna, tak vás už napadá, ak máte aspoň trochu rozumu, že pre koho to je, tak ak vás to nenapadá, tak asi ho nepoznáte, takže asi to je jediné vysvetlenie, prečo by ste ho nepoznali. Alebo teda, prečo by ste to nevedeli, ne? Tak to. Môžeme niečo vyskúšať? Je pol hodina pred polnocou. Za mnou, no? poď za mnou. Nice. Si u mňa? Pozeraj, tu budú dvere a tu bude stena, tu bude obrovská stena s páčkami a tu bude obrázok a on... Ja viem, čo myslíš. Hej, niečo si nedomyslel. Na bachatorčky. Tu, prečo tuto, akože, čo tuto budú, že... Jump! Nie, to aby sa nedostal spátky hore. Jaj, aby akože, a však tuto, hej, ináč, jak sa chce dostať spátky hore, keď tu budú železné dvere. Aj keď, ináč to je pravda, lebo tu keď prejde po tých oných flashplatoch, tak hen tam som mu otvoria dvere, no. A tu budú ešte jedny dvere, kedy sa budú otvárať z oného, vieš? Tuto budú ešte jedny dvere, cez ktoré ako keby prejde. Tu bude už koniec bludiska. Tu budú dvere, cez ktoré sa tam dostane. Chápeš? Haló. No, dobré. Čiže moje krásne redstoneové zapojenie. Normálne mi to až blbne, počkej, ja si dám fast grafiku. No, to už je dobré. Naozaj, ja som tam niečo... Hej, počkaj, ja toto normálne tak redstoneovo prepojím. Nedívaj sa na to. Ja som tu proste pozapájal z každej strany šeliak možne. Ale ako inak by sa to spravilo nejak profesionálnejšie, ale moc sa mi nechce to teraz riešiť. Proste, že teraz tam prepojím toto a bude toto a teraz to zasvietia všetky, proste ne. Ja to proste napojím takto z hora, kašľam sa na to. What? Prečo mi to nesvietí? What are you doing? Tak z bludiska som už urobil. Som niečo nedomyslel. V poslednej dobe toho moc nedomýšľam, ale tak no. To som práve nechcel. Musím nejak zariadiť. No. No ale ja potrebujem takto. Jo! Čiže teraz budem potrebovať... Sem takto. Yes! Yes, som proste elegantoš. Proste všetko vymyslím. Hej, pozri, jak som to tak krásne zapojil vzadu. Sem, tuto. To svetlo. Tú kosku, alebo čo to je, ten krížik. Dobrý som, že? Počkaj, mám tam už narvať tú čiernu a bielu a šlijakú vlnu? Počkaj, no tak ja tam narvem všetky možné vlny sveta. Ja viem, že je to nuda, keď takto stávame. Možno niekoho to môže zaujímať, neviem. Dajme tomu čas. A možno, ja neviem, ako by chcel, neviem, ale ja keď sa asi tak, ja neviem. V poslednej dobe už ani nehrávam takto single player, akože multiplayer, že? Hráme tuto všetci možní ľudia, ktorí sa dajú. Ktorí sa na to ujmú, ktorí sa odvážia.
podstúpiť naše epické dobrodružstvo na našom serveri, ktorý je furt pustený. Volám ho Steam, wahaha. Vy sa nás neboja. No, ktorý sa na... počkaj. Ja ťa počúvam. Kruci, ja som to zase spravil zle. Už je jedna vrstva. Vidíš, tak to je to, keď niekto failí. Ono už bude teraz za chvíľu polnoc, jak som spomenul, takže ja už som totálne mimo. A ja nemám na nič proste náladu už teraz. Hral som Super Meat Boy, že to som totálne vynervený a úplne akože nemám náladu už na nič proste. Už sa s tým neviem patlať. Počúvaj ma. Ja mám v sebe skoro 4 litre kofolí a citronovej. Na čo? To nikoho nezaujíma. Trošku kofeínu ma trošku prebudilo, vieš ako. Trochu no. Že to nič nemôže spraviť s človekom. Všetky dvere, hej počúvaj ma, sú hore všetky dvere otvorené? Hore? Áno, hore. Len jedna. Len jedný. Vieš, lebo ty to musíš naviesť takto. Ty to musíš naviesť ako keby... Neviem, len tu mi... Dobre. Pozor. Len nenapájaj to hneď na toto, lebo to... Zblbnem. Presne tak. No, Čiže Redstone Master nastupuje. A to je jedno, a v tom sa bude mať ten určitý človek na čom zasmieť. Už som chcel povedať to meno, ale to by som musel vypípať. Lebo ja chcem, aby ste to uhadli. Začína sa na G. Ty si devia. Ja to vypípnem. Ja to vypípnem. Ja sa na to môžem. Aj tak neviem, či si to zahrá. No tak ale vieš, istota. Ja ho s tým budem spamovať. Že nezahra si to, zoberiem si odber. Zrušíme si kanál, aby si nám nemohol urobiť reklamu. Teraz som live stream, vieš, a tam bol Dušan a Gogo a Gry, vieš. No. A tam bol, že dejte mi odber, lebo ja vám zruším odber. Kde? Či má... Na live streame. Ale tu na G to už je viac mien, jak som si teraz spomenul. Ešte dve som ďalší objavil. Gogo, Gry, Gordon. No. Jeden z týchto to je proste. Ale teraz keď sme povedali to oranžová vlna, tak to bude každému jasné. Ale ja to nevypípam, ja to nechám. Ja to nezacenzurujem. Keď myslíš? Alebo to proste vystrihnem. Alebo tak, no. Ale nie, ja nie som zlý. Nie si zlý, ty si iba blbý. Jako nič zlom. Len im som povedal, že je hlupák. Na bratranca toho nechcem ani počuť. A kdo by chcel? Ten ma tak nasral. Hej ty vole, a potom sa vylieval na nás ešte k tomuto, proste to je najväčšia drzosť. Aspoň vidíš, ako tu mám ja rodinu. No to vidím, tyjo. Ale dúfam, že nezaratávaš len ho do rodiny. Čak, aspoň, že to. To už by si sa asi nedožil moc dlho. Nedožil? To by si zošedíval v 20-ke. Asi tak, no. Zošedivel, sprachnivel. Dajte like, ak súcitíte s ním. Takých 1 000 000 like. Ty kokos. Nič som nespravil. Ale nie. Len som toto hore dal prešepaliť a už není tam. Neboj sa. Sa pozriem, jak ti to tam ide. Len cez Kerry Redstone, tak to asi no. Cez Kerry Redstone? No nechcem ti nič hovoriť, ale tu na je koniec toho oného. Tu na sú dvere, keby dačo. Kde? Tu na dole sú dvere. Ale kde si? Hore, Tak hore alebo dole? na skle, na tom skle. Ja, tak hovor. No a čo? Tu sú dvere potom. Jak ako dvere?
Dvere dole. Jaj, tak ja to poznačím, ono tomu, toto... Počkaj, ja som to chcel spraviť tou červenou vlnou, ale daj mi tú typickú preňho. Čak si ju zober. Ja ju budem potrebovať ešte. Fail. Orange. Koho to už napadlo? Koho? Hej, počkaj, ale ja takto nevidím dole. Nikto ti tam nič neukazuje. Hej, to bude alebo ja to tu musím zase rozburávať. No. Ja som schodil koláč. What? Ja som trollovitý proste v poslednej dobe. Že práve mi trávi koláč. Počkaj, liknem si ešte ten ďalší liter kofolu. Len tak zo srandy. Presne tak. Wow, toto bolo blízko redstone, to by som zrušil moje redstoneové zapnutie. Aj pozri, jak zhasne. Zhaslo. Ten lak. No ďakujem, teraz sa tam nemáme jak dostať. Jak ako nemáš? No už som to prebúral. Ty si tu robíš také chodbičky, ty kokso. No to aby... OK, prepáčte za strik, ale na tejto tabulke, ktorá je tu pri mňa, ja som sa na ňu pozeral a tam bolo to meno. Ale no čo, my vám to povieme. Robíme túto mapu pre platička. Pre Goga. Gogos. To ťa už lepšie mohlo napadnúť. Gogosem, ideme tam. Tu je tma, nejdem tam. Tak sa si zatvári Gogo. Hej, ale ja mu to tam neosvetlím, kašľam na ňu. Ale počkaj, tu nám musíme spraviť dvere. Hej, vieš čo spravím mu tu? Redstone torčové osvetlenie. Akože, a jak sa má dostať hore? Za zrakom? Tento... Tam... Aha, redík. Ja ho tam dám, počkaj. Ja tam spravím vodný výťah. Už som ho tam dal. Je cake. To už ten druhý, ten ešte neznámy, lebo my o tom nič nevieme vôbec, že či to príjme alebo tak nejako. Takže ten druhý neznámy, tak... Lebo to je mapa pre dvoch. Každému došlo, ale však to je jedno. Hej, ale vieš, ako som to myslel, lebo ako keby ja keď mu to budem posielať, tak ja budem mať ako keby to naše meno, vieš, že... proste budem mať naše meno, našeho channelu. Tam, v tom onom. Čiže, aj keď pochybujem, že by to niekto zistil. Gogo, ten už by sa do toho totálne staral. Ale ja som chcel, ale hej, ináč vieš, že neviem kto to bol, ale ten, kto vytvoril Gogový hru, mi totálne ukradol nápad. Aj keď ja tam nemohol vedieť, ale proste ja som mal už asi tak, ja neviem, koľko, mesiac možno nápad, že proste spravím niekomu hru a vyberal som si Goga proste, lebo ten je na to najlepší. A proste mi to ukradol ten nápad, úplne proste ma to naštvalo. Mám lepší výťah než ty. Jaký? O, to asi nebudem klikať, to by som ťa tam portol. Jo, aha, my tu máme tento. Emergency. Aha, to takto pekne. Hej, ale ty, jak si ho tam pekne nasmeroval. Opa, ups, ja som... Však to musí byť predsa. Čo je tu diera? Aha, ja som debil, ja som rozbil to sklo a mohol som byť s tou dierou, ale však to je jedno. Počkaj. Ej, ja to nevydám, dokým mu to nepošlem, lebo to by bolo proste najhoršie video roka. Ja to vydám až v roku 2003. Nie, ja to musím vydať ešte do roka 2013, aby to nebolo najhoršie roka 2013. Aby to bolo roka 2012, lebo potom by sa už do toho nikto nestaral, keby bolo rok 2013. Môžeš hovoriť pomalšie. Ne, to nejde. Asi ne. Hej, je to divné, že ako keby polka má písať jenom bloková polka z oranžovej vlny.
A ono čo, no. Ktorá sa mi páči. Počkaj, ja tu dokončím toto epické bludisko. Hej, normálne ja spravím také, že ja mu dám, že nech dojde proste úplne inde. A potom ho nasmerujem ako keby... Daj tam aj truhlu z nejakého. Aj čo? Daj tam truhlu z jedného. Truhlu? Hej, počkaj, tyjo, ja si toto prvú musím osvietiť. Lebo ja tu nevidím na krok. Tak to má byť. No však to je to, že ja mu to tak spravím, ale ja to prvú, toto. Ja to prvú osvietím. Pani Bože, to bude som Ungate, keď to dám keď to spojím. To bude trapná mapa. Ja som normálne, hambím mu to poslať, ty kokos. Ne, spravím to inak. Hej, ty vole, zase som si nezobral toto, hlínu do inventára. Zase. Ty vole. Je ten Skype roztopený. Hej, ja som troll. Ja som označil všetky časti. Jo, hej, to bude... Vieš, lebo väčšinou je tam v tých adventure mapách tak, že ako keby je označená tá správna cesta, ale ja označím všetky cestičky. To bude ešte náročnejšie. Tak bude. Hej, napíšem mu, že nech si zoberie nejakého, neskúšal sa na Minecraft. K tomu, jak mu to pošlem. Vieš, lebo ja budem posielať ako keby odkaz na... Hej, ale teraz neviem, že či sa mám zaregistrovať na... Jak sa volá tá stránka? Tam, kde to má aj Nargon, tie videá. Videá. Mapy. Alebo... To nejak to bude. Ježiš, to bude hrúza. Začnem stavať tú hlavu. Čo? Začnem stavať tú hlavu. Jakú lavu? Hlavu. Jaj. Ale ja ho tady to dovediem úplne niekde do toho. To je proste blúdisko, jak to najhoršie blúdisko, aké kedy existuje. Čiže tady pôjde a on bude sa musieť dostať niekde... No počkaj, ja som mu stále to nespravil žiadnu východovú cestičku. Čo? Keby ti zase klakol počítač. Keby sa zasekla čo? Zase klakol počítač. Tebe alebo mne? To sa už nestane, ja už som proti tomu proste ochránený. Ja už som sa proti tomu vybavil tým najvyšším stupňom, aký ide. Žiadny vírus ma už neporazí. Dennodenne, hej, dávam rýchly test a každý týždeň dávam ten veľký test počítača. To má na počítači taký oný. To má na procesore automatické vyhľadávanie vírusu.
Hej, navyše vždycky, keď stiahujem nejaký súbor, tak mi ho odkontroluje Auto Sandbox. Počkaj, už musím sa dostať z blúžiska. Tu je niekde východ. No čo? Je Creeperhead? No môže byť. Tam potom dole ten zoznam, tak to je ako fakt epic. Ale to by som nerobil. Hej, urobíme malý zostrih a idem si pre Actimel. Prečo furt piješ ten Actimel? Čo? Prečo furt chlastáš ten Actimel? To je dobré. A je to ešte aj zdravé. Má to L-kase. Defensive, či jak sa to volá. Tá krávina blbá. Prečo to? Také Ale to je nebezpečné zaobchádzať sa s hlavou. To tie školke neučili? A teba učili, že máš byť slušný k starým ľuďom? No ty. No dobre, detku. Som nedomyslel. Čo? Nič. Nič som nepovedal. No si bol pre ten Actimel? Ešte nie, ešte nebol zostrih. Tak počkaj, teraz ho urobím. A šup. Ak chceš kecaj, nemusím to zostrihnúť. S pánom Bohom. Fuck. Holy shit. Má rád Actimel, mi dá like. Idem spátky a koniec zostrihu. Ak vôbec nejaký bol. Kecal si? 4 slova som povedal. To je na nič, to vystrihnem. Je čo vybuchlo? Ty si určite robil reklamu. No jasné, poďte si na Romu na nič. Poďte všetci na Children Vlogs. Nie? Hej, takto otázka, kto všetci? No sa na to niekto pozrie. Ak sa na to pozerá aspoň jeden náhodný človek, tak ja k nemu prídem a poviem mu ahoj. Z takej významnej osobnosti. Fakt, to som trošku prehnal, ne? Prídem k nemu a dám mu euro. Uvidíš teraz, jak sa to budú všetci biť. Aha, toto je hnusné hore, tak ja to musím takto zastávať. Lebo to by bolo, tuto jak je tá lava v rohu, tak ona tam ako keby tak číha a ono je to hnusné potom. Ja tam nevidím, mňa to nezaujíma. Hlavné je, že už som to opravil. Hlavná vec, že ja som musím nasepkať milión pačiek a zatiahnuť za tie správne. I radšej rob ďalšiu miestnosť. Ja budem na budúci týždeň skoro každý deň chodiť do Trenčína. Tady je to rob ďalšiu miestnosť. Ja neviem prečo, ale totálne mám niekedy chuť namekať, aj keď je to úplná žebuzina, ale... Hej, ticho, dobre. Tu naspravom takto chodbičku, po tejto. A tam bude ten oný. Ďalšiu miestnosť tu spravím. No však tam bude ten teleport. Ale chodbu. Našu chodbu. Ale ja to chcem spraviť tak, že oni budú oddelení. Jaj, ale však musia sa niekde vyspať a potom ich to portne do ďalšej tej. Však on bude, jeden bude spať na jednej strane a druhý bude cez stenu spať na druhej strane. No a kto stlačí ten oný? Ale Ja ten gombík ale spravím, dobre? jaký? Ja mám taký úplne iber cool nápad, totiž to na ten gombík. Tuto bude krásna... Hej? What the hell? What the hell are you doing? Čo gávaš? Ty vole,
Je 1 hodina ráno. Na fin. Už se asi valí. Počujeme zemětrasení. I'm here, I'm here. Počul jsem ten rachot. Je to zo mňa. Voda sa ťa zlakla, že sa bude musieť v čističke filtrovať. Hej, teraz by som ti... Hej, to ja mám normálne teraz taký protizlodejský systém, vieš prečo? Lebo my máme vecko hneď pri vstupných dverách. No a? To keď... Každý zlodej, ktorý dneska príde večer... Počkaj, ešte rodičia prídu, kurňa. Proste, každý, kto dneska k nám príde, tak ho to ondí tak, že proste mu exploduje nos, ty kokso. Tak pri tebe to sa ti má sem z tej čističky. Asi my nebývame asi tak ďaleko zase od seba. Len tak kilometr a půl. No ale zase tak no. Si hneď ako keby vedla, proste to máš za rohom na to, čo je napríklad Bratislava. Keď si takto zapíšem súradnice mojim epic písmom. Už to vidíš, že? Za rohom. Warning. Pozri sa, aha, spravil som len 2 andejty a pozri sa, aké je to veľké. Počkaj, ja už tam hneď idem. Takže pre všetkých toto znamená, a teraz napíšeme len súradnice. Done. A teraz to, môžem to otestovať? Nebude ti to vadiť? Kľudne. Ale to portne teba. Tak ťa zabijem. Keď ma to portne, tak ťa zabijem. Je to t***čko. Ja sa radšej dám takto k zemi. Don't! Že zničíš celodennú prácu. Hej, aha. Počkaj, nebúraj to. Nie, portni sa. Určite. Tak dobre, portnem sa. Počkaj, ešte raz. Tak dobre, ja sa portnem. Ty si to odpálil. Ale ty si to tam dal. Tam bude redstone. Aha. A je to zakryté. Čo? Je to zakryté. Tam bude redstone. V tejto miestnosti redstone, že tu nebude skoro nič. Ono osvetlenie. A o čom bude tá miestnosť? Ale však toto... Ako nie miestnosť, ale... táto základová, táto začiatočnícka. Alebo začiatočná. Toto tak necháme, však nech majú ľudia radosť, čo to budú hrať. Tuto, hej, správame tu sklo, akože že tu bolo bajné TNT, please neportovať. Že tu nám vybuchol creeper, tak tu to postavíme. Raz to tu postavíme, nebojte. Čo mám prepustené zvať pravý kút? Hej tyjo, ale na to, jak mne to... Takže na teleport sme prišli. Jo. Hej, ja ťa budem... Hej, ja tu dostávam túto miestnosť a ja už nemám nápad akože jak pokračovať, takže ja ťa budem snímať. Snímať. Aby som sa zašiel pod zem. Hej. Spravíme to potom aj v Nedri. Ne, vieš čo, spravíme to iba na oblohu. Tak dobre. Čiže hej. Pane Bože, tento nechápe ani iróniu. Až to bola irónia. Ty nechápeš tomu, že to bol vtip. Poznáš Žizera? Áno, ale nechcem sa na to kúknuť. Prečo? Z jedného jasného dôvodu.
Izor nie je lama. Nie. Tak som to nemyslela, ale vieš, ja už som na to proste moc starý. Ty detko starý. Ty babka starý. Ale stále som len koľko som? Ja viem, teraz počkaj, som od teba, počkaj. Ty si starší, alebo ja som starší? Kedy si sa narodil? Počkaj, toto prestrihnem, aby ste nevedeli zatiaľ ako tieto dáta. Takže strih, no kedy si sa ty narodil? 99. Svinia si starší. Jak to je? Mladší poslúchajú starší. Ty detko. OK, takže už sme si to vyriešili. Konec strihu. Ja som starší. No, sme to zistili, ale ja som myslel, že ja som starší. Ty radšej nemyslí. What the fuck, prečo to nesvietí? Hej, tuto bude Zasvieti úplne dobrý radosť. epic miestnosť, No, fakt lebo ju postavíme zajtra. To bude druhý diel už. Classic shootdown. Tak. Poď sem. Poď sa na niečo pozrieť. Poď sem. Počkaj. Jo, počkaj, to som nedomyslel, čo mi na to. Sem, ja ti neublížim. Ty mi ublížiš, ja ti neverím. Poď za mnou, poď sem. Zmizol. A kúkaj na. Jaj. Kúkaj na. To si už spravil akože všetko. Skoro, ešte to pospájam. To až dobré. No nič, takže ja už túto miestnosť nebudem, toto už nebudeme dneskam robiť, lebo ja už pôjdem. A on bude teraz robiť timelapse, jak to robím ja, že? Aha, jak tam zapáš ten redstone. To je momentálne bude naplň môjho dnešného večera. Ešte si tu poukladám takto. Kde mám pyžamo? Zmizlo pyžamo. Som ťa asi spálil, ne? Počkaj, jak som, hej, míňa sa ti brnko, keď máš kreatív asi v hlave? Asi hej. Už viem, čo sa ti stalo. Ale neviem, či som bol až toľko, ale to by malo ešte podľa mňa Nie. kožené Ty si sa brnko. mne iba trošku vykúpal. Čiže ja budem teraz teba snímať. Taká Počkaj, povinná zapnem si kamera. F8. A môžeme začať. Chcem si zaspať, tak bez hubu. Čo? Že chcem zaspať, tak bez hubu. Hajbeli. A nakopím. Mojou starou nohou. Ty detku. Ja ťa fakt epicky snímam. Všetci ľudia sa tu radujú. Ne, počkaj, copyright. Si to až teraz všimol. Ty kokos. Cake. Všetci ľudia sa tu radujú. Sem, ja ti neublížim. Toto bude epic timelapse. Toto bude epic mapa. To bude epic video. Hej, ale vážne, chceš to poslať Gugovi? A prečo nie? To bol tvoj nápad, takže... Však preto. No však ja sa toho bojím, ale čo môže byť horšie? Tak ja idem momentálne vytvoriť, teraz mapu na Happy Wheels pre Guga. Aj to vytvorím.
potom vytvorím, hneď ak nájdem na nete level editor, lebo ja ho nemám k amnézii z nejakého divného dôvodu, ktorý totálne nechápem, tak vytvorím mapu na amnéziu, tiež pre Guga, aby aj v tom sa nenudil. Potom zrejme vytvorím nejakú tú arénu pre Goga, vytvoríme zrejme v Minecrafte, ak by sa ti chcelo. Tak sme mohli niečo také vytvoriť, nejakú takú arénu. Vieš, aby sa nenudil proste. Aby mal čo točiť už. Je tam nuda, že? Už vidím tie komentáre od neho. Tak ja neviem, či by to dopadlo úplne najlepšie, keby sme mu zverili, čo ja viem, tak 2 hodiny naše strávené, aby prešiel za pol hodinu. Mám ešte niekde nejakú angejtu, ktorú som nenapojil okrem tejto? Hej, ináč, ale vieš, čo ma zaráža? Že proste keď hľadáš napríklad kvalitný texture pack, tak proste nejaké 10-ročné decko si tam proste dá, že top 10 texture packs a vybere si ono, že aké chce a proste dá si to tam, že je to proste najlepších 10 texture packov na svete. No ale proste aj keď to tak není a proste takto hľadáš a proste nemáš ako nájsť a tí profesionáli, proste čo to robia, tí čo vážne vedia, že ktoré sú tie najobľúbenejšie texture packy, tak tie tam proste nedajú. Alebo teda, tie sa tak nenájdu dobre. Tí manixi, čo tvoria. Ja tu takto prelietávam cez ten redstone. Tak epicky to vypadá. Epická naša redstoneína. Toto je asi najväčší redstone na celej mape. No asi hej. A to je jedna, hej, a z toho vznikne jedna ungate. Z tohto všetkého si to predstav. Mám ešte niekde nejakú angejtu. Ježišmaria. 10 pačok. Pozeráš sa na 10 pačok. Čož? 10 pačok? A to sú jej napojené všetky. Bože. Sme došli. Ty kokos. No teda si došiel, ja už momentálne nič nerobím. Ty ma iba točíš. Hej, tak počkaj, hej, tak ja spravím nejaké tie save pre Gugane. No lenže vieš, to bude blbé, lebo ja mu prv... hej, nenapíšeme mu prv, že či by to prijal, keby sme mu to potom poslali. Tak napíš. Tak počkaj, ja mu idem napísať. Option... ja mu idem vážne napísať, ale rozmyslí, či to kým máš čas. Mapa. MC mapa. Správa. Citron. Hej, to... Neurobíme to tak, že ja uploadnem toto video a nedám mu to k tomu? Lebo tu je dole, že pripojiť video, akože mu môžem dať. Takže v tom videu bude vidieť, čo všetko sa tu na ňo chystá. To je jedno. Yeah. Sorry, že som tam toto švacol, ale ja sa tu normálne snažím urobiť proste tú najkriplovitejšiu vec, ako sa... Hej, nechceš mu to radšej napísať ty? Ja to urobím takto. Ja už tento diel ukončím, takže bolo na čase. Ja sa s vami lúčim. Ten, kto sem teraz momentálne prišiel, tak... Neviem, či, ale kliknite na obrazovku, ak sa to dá, tak kliknite na obrazovku, ak sa to nedá, tak sa za to ospravedlňujem, ale ešte som v živote nepracovala s anotáciami, som až taký zaostalý, ja viem, ale tak podľa mňa veľa ľudí to ešte na to nevie a ja som nemala ako keby čas si to prezerať, takže YouTube ako keby začíname, že? Jo. Si tak, no už to máme skoro rok účet. Ja viem, ale my sme si to plánovali, ja som prv chcel dať vlog na Vianoce. Ale ja som ešte len na Vianoce dostal kameru. A keďže som nemal čas a nechcel som to proste točiť pred rodičmi, a takže som musel počkať do ďalšieho dňa,
vtedy odišli, tak som to natočil. A potom som to proste nemal čas, ako keby ešte upraviť, čiže ešte to je furt v kamere. Mám 2 vlogy, jeden čo dám na Childrocks, ktoré budete mať popisku aj ako jeho druhý kanál, tohto tu. Ináč, aby sme predišli zbytočným veciam, tak a on mi to aj niekedy hovorí, čiže ja som Jaro a on je Robo. Presnejšie. Čau. Tak. Čiže to je všetko, ja sa s vami lúčim, dajte like, dajte odber, dajte nejaký pekný koment, možno aj, čo by sme tu mohli dorobiť, neviem, my ešte teraz asi na tom nebudeme pokračovať, alebo asi tento dorobil len tú Angejtu. Už to mám. Aha, tak už asi pôjdeme len posielať tú správu. Takže ja sa teda s vami lúčim a čaute. Čau.